Kúpili ste byt v priebehu roka 2024? Nezabudnite do konca januára 2025 podať priznanie k dani z nehnuteľnosti. Jedná sa o miestnu daň a priznanie sa podáva na príslušný mestský úrad. Tlačivo je možné nájsť na stiahnutie na internete. Pri jeho vyplňaní postupujte nasledovne. Táto daň sa platí vždy na kalendárny rok. Budete ju teda podávať na rok 2025. V úvode tiež vyznačte, o aký druh priznania ide. Ako ste v tomto meste vlastnili v predchádzajúcom období inú nehnuteľnosť, jedná sa o čiastkové priznanie. Ak ste predtým v tomto meste takýmto daňovníkom neboli, zaznačte priznanie. Daň z bytov a nebytových priestorov sa vyplňa na prílohe s číslom 4. Vyplňte svoje rodné číslo. Ďalšie údaje sa týkajú samotného bytu. Uvedite jeho adresu, číslo, názov katastrálneho územia, číslo parcely. Tieto údaje nájdete v kúpnej zmluve a na liste vlastníctva. Ďalej vyznačte, že ste vlastník a označte, o aký typ spoluvlastníctva ide a koľko spoluvlastníkov byt vlastní. Ak ste kúpili byt do bezpodielového spoluvlastníctva manželov, vyplňte aj rodné číslo svojho manželského partnera. Do základu dane uvedte výmeru podlahovej plochy bytu, to znamená vrátanie pivnice, no bez plochy balkónov a terás. Číslo musí byť zaokrúhlené na celé metre štvorcové nahor. Ak ste byt v roku 2024 predali, nezabudnite sa rovnakým spôsobom do konca januára 2025 z daňovej povinnosti odhlásiť.